Bramborambu, vítajte v Bramboráku u hry Mafia, ale nebudeme na to nič točiť, proste si len dáme jízdu na rýchlovku a len takto, to moje prvé video, takže len takto zo srandy, takže si toto, ja si dám bielu a to proste takto si tu dáme, to je jedno proste, okej. Vítajte, tak, dobre, také, že idem vám vlastne dobrú hru, že na začiatku, kde máme bejsbalovú palku, wow, to je dobré, kde máme bejsbalovú palku, a veľmi, dobrý deň, tak okej, takže to nevadí, choď, dobre. Ja si trošku nahrať peňazí, myslím, že vám to nebude vadiť. Myslím, že fakt. Toto si vyhodíme a toto si necháme, to bude lepšie. Takže hľadáme tu teraz zlodejov, ktorí sa tu niekde nachádzajú a sú tu, koľko ich tu je, takže 1, 2 a 10, no to je všetko 4 naraz, takže 4 proti 1, keď ja už mám Thompsona, ale áno, to nevadí. On mal Thompsona, a viete čo, to znamená, že budeme mať plný zásobník, áno, plný zásobník, nabijeme si. What the fuck, nezabíma, what the fuck, prosím, teraz ma nezabíma, počkaj, ja ten policajt. Inak, budem robiť let's play sériu na hru Banish. Myslím, že viete, čo to je hra Banish, Banish, viete. Takže, myslím, že toto je také uvítacie video, je to prvé, takže uvítacie. Máme to, takže zaujímavé si čo som nechcela, tak Magnumu, tak wow, takže máme ísť na bojel, to znamená, že si môžeme ísť, vlastne viete čo, uložiť hru u Salario baru, ale to bude na hovno, takže ja si to asi uložiť nepôjdeme, lebo ja už mám uloženú jednu hru a ja nechcem. Čo sme tu štumali, takže trošku sa povozíme. Takže tento tu má u sebe niečo, čo ja nechcem, aby mal, takže preto budem musieť zabiť. Takže trošku sa pozrieme a video bude koniec, lebo fakt nechcem teraz robiť toto dlhé. Lebo mi to štát nedovolí. No nie štát, až potom budem robiť dlhšie trošku. Trošku sa povzíme na autičku. Myslím, že to nebude vadiť. Inak na ultra detaily to, no na HD detaily to nemám, ale na stredných. Prečo? Lebo ak to mám na úplne na tých najväčších, no tak sekne mi hra a vypne. Keď to mám na stredných, tak mi to nemá byť, takže super. Dobre, haló, čauko, haló, takže, takto, dávaj zasadíme trošku, takto zatvor dvere, a BAM! To som nevydarilo, takže ešte zničíme jedného, keď zničíme ešte tých policajtov, ale keď sa nám to vydarí, ja si myslím, že nám dá headshot, sa na to nevydarí, wow, vydarilo sa na to na 3000 bodov, čo je dobré, a dosť dobré. Si to myslím. Ale to je jedno. Roverem ty propadaná slepiča. Inak počuť, čo spačil zbraň, tak ešte nevieš, čo budem aj znovu robiť. Keby ste vedeli, čo robím
čo robí ten policajt s druhou rukou. What the fuck? No čo, páč, ne? Je tam ďalší policajt. Škoda, že mi beží trošku rýchlejšie. No, to nevadí. Čo keď sme teraz trafili takú headshotku, by sme dali takú headshot. Ja skúsim dať headshot. Ale čo neviem, či v tej hre funguje, alebo nie, ale asi nie. Asi áno. Skúsim dať tomu headshot, a keď dám, what the fuck, takže som na headshot nebral, a to vôbec nevadí. Na budúce to vlastne bude, keď ešte skúsim jedno zastrieť, a to teraz. Práve skúsime zničiť budku. No, skúsime zničiť budku. Dobrý den, paničko. Takže to fakt nefunguje headshoty. Bana. No, to je jedno. What? A keď začneme, tak pískame. Pekne pískame. Si trošku ti rozstrejeme ti auto. On zastavil, nie, ste nabíjaj. What the fuck, nabíjaj, dávaj. Neviem, či ešte by sme mohli trafiť, no asi nie. Eto je, dobrý den, dáni, pani, nebo či Matko, alebo kto ste, kto. Ale tu máš. Fiole, nech sa mi dali už. Bona, čo keby som ti celé auto? Takže toto sa ešte nedostaneš, super. A super, prídeš a takto ti to dám. Tak. Toto auto si zoberiem. Myslím, že to... A nie. A to, že... What? To má... Víč, čo? Jaj, takže ty si tu. Takže počkaj. What the fuck, ty ma nevieš tráfiť. Ok, na kom som to robil, takže prenašte videjku, aby to bolo všetko, takže myslím, že to bolo dobré, asi ne, ale to je jedno. Takže tešíme sa na ďalšie video, čo bude Banish. A by Warface, ešte si rozmyslím, ale asi Banish. Takže čus.